Skončili majstrovstvá Bratislavského kraja, storočnica rok 2019 a po veľmi tuhom boji a nečakanom konečnom výsledku, kde obidvaja vedúci hráči mali po 8 kolách 8 bodov a v poslednej partii, v poslednom zápase, posledná partia skončila ich vzájomnou remízou, nasledoval Armagedon. Vedľa mňa sedí Milan Pache a Lukáš Sebastian Kostolánsky. Tak chalani, skúste nám povedať, začnem od teba, Lukáš, ako si vnímal vlastne celý priebeh toho turnaja, keby si to mohol tak v nejakej kocke zhrnúť. Tak, podľa mňa turnaj bol super, boli pekné partie, dalo sa na čo pozerať a určite aj ja som si s radosťou zahral, keď som mal pekné idei pri partiách a no, dá sa ešte zlepšovať, ale tak určite bol dobrý turnaj, tak. Milan? Ja som v podstate tiež spokojný, aj keď som nakoniec skončil druhý a turnaj bol plný bojovných partí a aj keď nie vždy to bolo presvedčivé z našej strany, tak sme vlastne tým ostatným účastníkom turnaja ušli bodovo a rozhodovalo sa dnes teda, čo bolo zaujímavé. Vy obidva hráte podstatne veľa turnajov v poslednej dobe. Stretli ste sa už s nejakým takýmto výsledkom, že naozaj v uzavretom turnaji mali dvaja hráči po 8 kolách 8 bodov? Nie, ešte nič som také nevidel a možno sa mi to už ani nestane, no. No ani ja ešte som nemal taký zážitok, tak ešte som nehral až tak veľa turnajov, hrám tak asi 4 roky, takže takéto veci nepravdepodobne sa nestanú len tak. Posledná partia bola veľmi bojovná, napokon Igor to tu komentoval, už len to, že vznikli opačné ošady, dávalo jasne najavo, že chcete obidvaja bojovať o výhru v tej regulérnej partii. Ako ste sa pripravovali na posledné kolo, Milan? Tak, najmä som zvážil, že čo chcem zahrať ako prvý ťah, ako otvorenie a myslel som si, že taká komplikovaná štruktúra kráľovskej indickej, že mi bude vyhovovať. Ale tak bolo to nejasné a tak spoliehal som sa na to, že v koncovke sa mi podarí ešte vyhrať, ale Lukáš našiel obranu a ja som tam nenašiel niektoré presné pokračovania, takže asi partia skončila zaslúženou remízou, takou veľmi bojovnou. No, podľa mňa to tiež bola bojovná partia, nejako špeciálne som sa aj nepripravoval, iba som s dobrou náladou išiel na partiu a dúfal, že sa niečo zaujímavé stane z mojej strany aj teda v tej partii. Pri slove dobrá nálada sa Igor pousmial. Igor komentoval vlastne všetky partie posledného kola, tuto online, a teda vaša partia bola na obrazovke najčastejšie. Igor, ako ty si videl tento zápas? Tak ako bola vyvrcholením turnaja zo športového hľadiska, ale aj samotná partia bola veľmi zaujímavá, bojovná. No, ako bolo to také, akože skutočne bol to taká čerešnička na torte, dá sa povedať. A myslím, že to, že skončila remízou, tak jak hovorí Milan, bolo to aj spravodlivé. Obidvaja mali svoje šance. Nakoniec teda, akože v závere po kontrole sa o výhru usiloval Milan, ale nevyužil tú možnosť, čo mal predtým. Vlastne tesne po kontrole tam bol nejaký variant, ktorý viedol forsirovanej remize, tiež ho nemám z vlastnej hlavy, ako skôr to ukazoval teda počítač. A Lukáš to zahral inak a bol ohrozený teda. No ale nakoniec mu tú chybu povedzme vrátil Milan, partia skončila remizou a tak vlastne došlo k tomu Armagedonu. Čiže taká, ja som aj hovoril divákom, že počítač tu ukazuje remízu, ale to neznamená, že partia skončila. Tá partia je ešte, to je ešte ostrá pozícia, to nie je akože remíza nejaká triviálna, alebo niečo, to ešte treba nájsť. Nakoniec to skončilo remízou, ale úplne inak, samozrejme, jak to ukazoval nejaký počítač teda. A už je veľa v tej partii zohral aj možno časový faktor, to sme tu tiež párkrát spomínali. Tak spýtam sa vás obidvoch, Lukáš, teba, ty si akože sa cítiš dobre v časových tiesňach a Milan, ako si vlastne pracoval s tým, keď si videl, že Lukáš má naozaj toho času na hodinkách málo?
No tak, nie, že to mám rád, keď chodím do časoviek, ale už sa mi to stalo toľko veľakrát za sebou, že už mám aj nejaký ten zvyk na to, takže len to bolo taká dosť ťažká pozícia na konci, keď už som to mal vymyslieť tam, čo sa stane, lebo to bolo už dosť ťažké tam. Ešte za mňa udržiavať, lebo to bolo, no. Milan, si sa snažil nejak využiť vlastne ten tvoj, tú časovú, nazvem to, pohodu v tej partii? Tak otvorene, ja som zahral rýchlejšie a zdalo sa mi, že by som mohol stať lepšie, ale potom ako Lukáš sa zamyslel na dlho a práve si myslím, že našiel také protivné ťahy, najmä to B5. A potom vlastne, skôr ja som bol tak pod útokom, spoliehal som sa na mojich ako spojených voľných pešiakov, ale to som vedel, že ešte do koncovky je ďaleko a v takých pozíciách, keď ma super mení čas, tak bolo dobre držať dámy, ale vlastne ja som nemohol, hej, takže som musel ísť do tej koncovky a to som bol ešte rád. No a ja si myslím, že tá koncovka je vyrovnaná a potom vlastne sa to úplne ešte zakomplikovalo a znova bol Lukáš z časovej tiesni, takže ťažko povedať, tam tie veci už sú počítačové, že ako dá sa to nájsť, možno nejaký veľmi dobrý hráč by to našiel, ale je to náročné určite. Keď ste si podávali ruku a partia teda skončila remízou, tak asi ste obidva vedeli, čo vás čaká. Čo sa vám vtedy preblíslo hlavou? Tak, že to v podstate ten záverečný zápas už bude aj trošku o tom, že áno, jednak, že kto je menej unavený a trošku aj o náhode, o tom športovom šťastí. V podstate rozmýšľal som aj nad tým, že vlastne ktoré farby sú lepšie, ale je to zhruba rovnaké. Ja som žreboval a vybral som si čierne a tak priebeh partie ste videli, no. Tak ja som po prvej partii bol dosť unavený, tak som nad tým sa snažil nerozmýšľať až tak veľa, len som to zahral len tak, ako som len tak som to zahral, že už nemal som až tak veľa, nebol som čerstvý, takže som nemal až také dobré idei, ale tak skúšal som a nakoniec sa podarilo. Igor, ty si možno spomínaš na nejaký taký turnaj v histórii, ktorý si možno aj ty zažil, alebo videl, alebo komentoval, že by skončil takýmto tesným výsledkom, že sa muselo rozhodovať až v Armagedone, ako sa to vlastne stalo chalanom? Tak Armagedon dneska, tie play-offy sú na mnohých turnajoch samozrejme. To, čo sme spomínali, že vlastne dvaja ľudia majú 8,5 z 9 a potom hrajú Armagedon, to je samozrejme zriedkavosť. No, ale play-offy v rôznych podobách sa vyskytujú, jedna celá súťaž, svetový pohár je na nich postavená a tam sa dejú naozaj dramatické veci. No, však mali sme aj zo pár tých prednášok, ako myslím práve zo svetových pohárov, tak sme si ukazovali, že aj tí najlepší svetoví veľmajstri v tom napätí, v tých blíckach sú schopní nájsť fantastické ťahy a robiť aj hrubé chyby. To je všetko ľudské a pochopiteľné. Ja by som zastúpil ešte trošku organizátorov a spýtal sa vás, ako sa vám páčil priebeh vlastne celého turnaja z takého toho organizačného hľadiska, čo vám možno trošku vadilo, alebo by ste zmenili, naopak, čo vám veľmi vyhovovalo, alebo s čím ste boli veľmi spokojní. No tak, mne vyhovovalo, že sme tam, keď sme ešte hrali na Slovane, teda som zvyklý tam hrať. Tam hrávam aj za klub, takže tam to mám dosť rád, sa už tam som taký zvyknutý. A ešte bolo dobré aj, že sme tam mali pitie a občerstvenie občas, takže keď bolo treba, tak som mal čo vypiť alebo zjesť. Tak. Niečo, čo by si možno do budúcna zmenil? Možno, že nejak... Bez dvojkola. No áno, hej, aj to je pravda, že každý deň jedno kolo, hej. No a to je asi tak všetko, nebolo tam tak čo. Takže to dvojkolo je také vyčerpávajúce podľa teba? Hej, určite by som povedal, že sa to tak nehodí s tými ostatnými dňami, že tam je jedno kolo a zrazu je druhé. Tak. Milan, ty máš viacej skúsenosti, tak je to aj u nás možno s turnajmi v zahraničí, v čom si videl túto také silné stránky a v čom naopak by sa to dalo vylepšiť? Organizácia bola veľmi dobrá, rozhodca a aj stáno sa starali a
V podstate nemám tomu čo vytknúť, možno trochu väčší hluk na chodbách, aj tam na Slovane, aj tu, ale dosť ťažko sa to predvídá, ešte zvlášť, keď teraz bol hokej, tak tam ľudia trúbili vonku. A v podstate je to dobre, možno keby sa podarilo lepšiu účasť ako do budúcna zabezpečiť, tak by to bolo plus, ale tak to záleží aj dosť na hráčoch, či sú ochotní hrať. Ľudia vás sledovali dosť online, napokon aj hlasovali o najlepšiu partiu. Čo by ste možno na záver odkázali svojim fanúšikom, ktorí vás počas toho týždňa sledovali? Tak ďakujem za podporu a ten šach je taký striedavý a zvlášť pre mňa ako na húpačke. Občas hrám veľmi zle, občas veľmi dobre a druhé miesto v podstate je normálne a zvlášť akože 8,5 z 9 bol dobrý výkon, takže tak ďakujem ešte raz všetkým a uvidíme možno o rok. Tak ja by som tiež poďakoval za podporu a takisto, že vybrali hneď moju prvú partiu, čo som hral. Tiež sa mi dosť páčilo, lebo tam bola pekná obeta. Tak nemám čo dodať k tomu. Ďakujem veľmi pekne a ešte by som mal otázku možno na Igora, pre ktorého to bolo tiež taká možno nová skúsenosť s tým komentovaním, ako ty si to vnímal ten posledný deň? Tak ako dôstojné priestory, veľmi pozitívne, pochopiteľne. Takto by sa mali hrať šach, takto by sa mal hrať šach v nejakých pekných priestoroch, s dobrým osvetlením. A pre mňa tá robota bola jednoduchá, no tak ako 4 partie som tu mal, divákov nebolo tak strašne veľa, nerobili hluk. Nikto mi neskákal do reči, tak ja ako tiež nemôžem nič krivého slova nemôžem povedať, no. A úplne poslednú otázku na všetkých vás troch. Igor vlastne s Milanom sú šachoví profesionáli, Lukáša to s veľkou pravdepodobnosťou čaká, aspoň teda tú cestu má veľmi dobre nastúpenú. Čo si myslíte o povinnom dresskóde na takýchto turnajoch, Milan? Tak na tomto poslednom kole to bolo logické, bola to aj spoločenská udalosť. No a keby sa to tu hralo celé, tak samozrejme, ale keď sa hralo na Slovane alebo v iných priestoroch, tak ja si cítim pohodlnejšie, keď mám svoje také normálne oblečenie, no. Hej, ja by som tiež rád spomenul to, že na Slovane sa určite cítim lepšie ako v takýchto miestach, lebo tam už mám ten zvyk a tu ešte bol aj hluk od ľudí, no tak to trochu vyrušovalo. Igor, ty si čo myslíš o dresskóde na takéto podujatia? Tak ja osobne sa snažím obliecť slušne na šachy väčšinou, ale ako priznám sa, ako keď mám sám hrať, tak sa mi nehrá až tak dobre v obleku. No, nešiel by som do takých extrémov ale svetový pohár kovale u Bermudy a podobne, ale akože tak nedal by som si možná nohavice od obleku a dal by som si jednofarebné nohavice, jednofarebnú košelu, hej, ale trošku pohodlnejšie by som sa obliekol, povedzme. No, nehrávam veľmi rád, akože oblek kravata. Predtým, než vás pustíme, ešte sa spýtam publika, či majú nejaké otázky? A keď nie sú, chcem vám veľmi pekne poďakovať, naozaj ste všetkým... Aj za trpezlivosť, lebo ste už unavení. Všetkým šachovým fanúšikom spravili, myslím, veľmi pekné divadlo a ja vám chcem popriať, aby sa vám darilo vo svojich šachových, ale aj osobných plánoch a ambíciách do budúcna. Ďakujem.